aspoň dusnou stoličkou. More, ja som piči. Ani ja? Ja musel som. Však to bolo divné. Povedal som, pohni ten kočík Macovi. Áno, Stanko. Hej, ale naozaj, ty koko, to bol rušlavý. No veď dobre, ale nešlo len o to. Ja som povedal, ten kočík pohni tomu Macovi. On normálne tam by... A veď to hovorím. Čo, Nikolás? More, nerieš toto, poďme. No dobre, tak asi ideme na predplatné komentáře. Čo som tu videl na tej múke, ale ušlo mi to. Mora, som sa zlakol do pičky. Teraz také ticho pozeraj. No dávajte otázku, hej, dávaj. No pýtaj sa. Dám ti ešte jednu otázku. A budem rád, ak mi na ňu odpovieš. Budem fakt nesmierne rád. Ďakujem za follow. Si Avina, mama. Ostala si tu, neodišla si. Ty pičo, jebe Jaro. Opakujem. Si Avina, mama. Ostala si tu, neodišla si. Jebe. Moja mám zlý pocit. Hej, na čo bolo vzadu? Daj to na baterku. Daj väčšie svetlo. Tam. Na ten roh, ak sú záhody. Kokot! Zárodný zase počúval čierne. More, to buď mám vidiny, ale ja to vidím na tú veľkú zadnú stenu, priatelia. Furt
čo tam uvidím? Ti u dveří. Si tu niekde s nami? Ak si tu, môžeš sa nám nejako prejaviť? Ak si fakt žena, tak poď sa nám nejako prejaviť. A prečo by sme mali cúvať, no? To je pravda. Vieš nám dať nejaké znamenie? Kokot, má to za bohov. Počul, ale... Poďme dozadu radšej. Chceš, aby sme išli dozadu? Tak vypni von do piči. No, dobre. Chceš, aby sme išli dozadu? Si tam? Vieš pohnúť s tým macom? Prosím ťa, pohni s tým macom, ak chceš, aby sme išli dozadu. Si tam sama? Kočík sa pohol zás. Tak máme ísť dozadu. Chceš, aby sme išli tam? Dobre, kočík, poďme dozadu, zase sa pohol. Poďme. Prečo nejdete? Nemôžem. Prečo chceš, aby sme tam išli? Kokot. Jaro, kde ideš? Kde ideš? Rado, ideme dozadu. Oj, no čo tu budeme robiť? Ja to som počul zadu. Vidíte všetko zadu? Všetko zadu do piči. Vieš pohnúť s tým macom? Ja chcem, aby si pohla s tým macom. Ak si fakt žena. A neklameš mi. Tak prosím ťa, pohni s tým macom. Nie len s kočíkom. Potrebujem, aby si teraz pohla s tým macom. A kľudne pôjdem dozadu. Poď. Ak ti na to fakt záleží, aby som išiel dozadu, tak pohni s tým macom. Máme na teba ešte pár otázok. Čo? Čo? Jebe ti? Ľudia pohľa, videli ste? Pohľad si s ním? Ak áno, tak ti ďakujem. Môžeš to spraviť ešte raz? Idem k tomu bližšie. Naozaj pohľad kus. Kurva. Ona je naozaj žena. Si tu sama? Ak áno, môžeš s ním pohnúť ešte raz. Ak si tu sama, pohni s tým macom ešte raz. Poď. Pohla so nohou. Dobre. Ideme dozadu, chlapci, poďte. Ideme. Poďte, ideme. Tam je zlo. Poďte. Rado, poďte. Poď. Chce, aby sme tam išli, povedal som, tam pôjdeme. Joj. Tá veľmi sa to šmýka. Ale či piča. Vieš nám dať nejaké znamenie, kde presne si? No.
tu niekde? Ticho. Si tu? Daj mi znamenie, kde si. Poďte, chlapci. Joj, som sa zlakol. Vieš nám dať znamenie, kde si? Akýkoľvek malý buchod sprav. Joj, Jaro, do piči. More, prestaň. Ukludni sa už kus. Joj. Ten chlapus, ne? Sú 3 do 3. Ale nechal sa byť teda tu do svoje. Ticho. Prosím. Je tam. Si tam. No. Stojíš pri dverách? Stojíš pri tých dverách? Ak áno, daj znamenie a buchni na tie dvere. Ak si tam s nami. Hej! To kurva! Jebe si ty kokos! Čo to je? Ja som povedal, aby buchol... Nie! Či to ty si buchol? Porazí ťa! Ty pozeráš! Mňa tlačí na hrudi. Jaj. Dvere spadli. Aké dvere, priateľe? Hej, poďme sa tam pozrieť. Ja som povedal, aby buchol na dvere. Ale to neboli dvere. Čo to bolo? Čo? Ja som to cítil, priateľe. Poďte sa pozrieť, chlapci. Poďme. Povedal som ti, nepoďme tam, cítil som si letieť tým zlom do piči. Aj tak tam je ako. Ideme sa pozrieť? Ne. Prečo? Nie. Ale prečo? Nedám sa za teba. Ja to ale neviem ešte čo. Ja viem. On si tam by poď nepovie, čo to bolo. Tak potom ja neviem. Môžem automaticky odpovedať áno, nie, nič viac. Pozor mňa. No, že ten regál, more. Ono musel vypinúť, pustiť na ten regál. Hovorím vám. Ľudia, všetko podľa rady, celá
uprostred toho trhu, hej. No taký tlak, bože. To ako keď... Toto nebolo. Ja ti hovorím, Pavol, toto nebola tá žena, čo s nami komunikovala cez tento kľúč. Neexistuje. No a že ní? Neexistuje. To ti verím, že ní. Neexistuje, ty sám, že to nie je. Tá žena je kľudná. Tá žena, keby chcela už od začiatku robiť zlo. Chápeš? To nebola teraz táto žena. Čo si zhodil? Ja viem, že mi neodpovieš, ale... Zhodil si ten regál. Ak hej, urob to ešte raz. Čo ty máš? Čo buchlo polazí vás? Ja som nepočul. Môžete byť ja. Počul som. Ty pičo. No a ja teraz také ticho. Pôjdeš znova peklo. Poďte. Poďte, nepôjdeme až tam. Ty pičo. More! No a že to bol ten regál? Jaro, to bol nadbehnutý z hora, pustil sa na zem. Tak čo iné to mohlo byť, Rado? A tak potom čo? Spadol záchod? Ale tak potom mi vysvetli, čo to bolo. A tak potom ak môžeš vedieť? Jedine len to. Alebo už potom fakt neviem. More, poďte sa pozrieť do piči. Joj? Hej. Poďme sa do piči aspoň pozrieť. Pozrieme sa a pôjdeme preč už. Jaro, ujdeme preč, chápeš, že ujdeme? No. Tak, ešte mi povedz, že to zlomá aj kladivo. Ty pičo. Ideme najviac, je tam bedňa, ďalej nejde. Jaro, poď už. Jaro, poď, keby sa dačo stalo, aby to videli tvoji ľudia, lebo zamiel si. Ticho. Jaro. Toto je tu. Priatelia. Nič. A čo robí, myslíš? Jaro, a čo robím? Aj zasvietam. Zatiaľ. Rado, to bol naisto do piči ten regál. Pozri, tu nič není. Ani spadnuté. Nič, kurva. Ľudia, poďte na 5.
som 2 kroky. Tu som pošul 2 kroky. Si tu s nami? Čo si zhodil? Zhodil si ten regál? S vami! Poďte von. Neutekajte, lebo spadnete, ale poďte von. Kľud. Kľud.